Štvrtok, 16. december. Na rade sú krátke správy. Dnes bol spustený portál e-konzultácie ako súčasť portálu e-správy. Táto nová platforma umožňuje občanom, aby sa elektronicky zúčastnili v procese prípravy a schválenia dokumentov verejných politík a predpisov. Občania na jednom mieste budú môcť nahliadnúť do všetkých dokladov verejnej správy, ktoré sú v procese vypracovania a zároveň budú mať možnosť sugestiami a návrhmi dať svoj prínos k schváleniu týchto dokumentov. Spustením do funkcie nového portálu s názvom e-konzultácie sa zúčastnila aj premiérka Anna Brnabičová. Podčiarkla, že schválenie zákonov a podzákonných aktov nebude možné bez transparentných konzultácií s občanmi, organizáciami civilnej spoločnosti a hospodárskymi združeniami. Podľa nej v našej krajine začína nové obdobie, keď ide o spôsob písania a schválenia zákonov a podzákonných aktov. Francúzsky veľvyslanec v Srbsku Pierre Kocher podčiarkol, že aj počas francúzskeho predsedania v Rade Európskej únie Západný Balkán zostane jednou z priorít. Okrem toho, jeho krajina sa v budúcom pol roku bude viac zasadzovať o investovanie do regiónu kvôli propagovaniu stability právneho štátu a európskej integrácie. Doložil, že na záver predsedania odznie veľká konferencia na tému podpory tomuto regiónu na ceste do európskej integrácie. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič dnes navštívil niekoľko rodín v Starej Pazove, ktorým obec pomohla pri obstaraní ohrevu. Podľa jeho slov obec v spolupráci so Strediskom sociálnej práce zabezpečila 1700 tón uhlia pre 1700 rodín, pre ktoré je táto pomoc najpotrebnejšia. Počet rodín, ktorým obec týmto spôsobom pomáha už takmer jedno decénium, z roka na rok rastie. Prednosť pri dodaní uhlia má okolo 1000 až 1100 rodín, ktoré sú poberateľmi sociálnej pomoci a ostatné rodiny tvoria deti s jedným rodičom, viacčlenné rodiny a prijímatelia nízkeho dôchodku. Distribúcia uhlia začala vo vzdialenejších miestach, ako je Belegiš, Surduk, Golubince a pokračuje ďalej v ostatných častiach. Veľa mi znamená, aj dostávali sme aj po týchto rokoch, pretože mám veľmi malú penziu. Povedzte mi, aké sú tie vaše príjmy? Je to veľmi málo, aby ste si zadovážili ohrev? Moja penzia je 50%, ja mám 6000 dinárov penziu. Doskoro som mala 4800, a teraz ako sa to všetko premenilo, tak pomaly mi rastie penzia. Už ste si niečo aj zadovážili z ohrevu, alebo je toto všetko teraz, čo ste dostali? Mali sme dreva. Ako? Mali sme dreva, ja som aj na stanicu chodila, aj s mojou Martou, aj s Jankom, aj tak sme nadostávali, nazbierali, aj mali sme doteraz. Koľko ste v rodine? 7. Predseda obce George Radinovič navštívil niekoľko rodín a pri tej príležitosti povedal, že prichádzajú vianočné sviatky, preto pre najmladších obec pripravila okolo 5000 novoročných balíčkov. Na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove sa každoročne dvakrát na jar a v jeseni koná second hand bazar, ktorý organizujú ženy z oltárneho krúžku žien pri Slovenskej evanjelickej cirkvi. Tentoraz sa bazar posunul z jesenných mesiacov na december, najmä kvôli situácii ohľadom koronavírusu. Otvorený je ešte aj zajtra od 14. do 19. hodiny. V ponuke je široký sortiment oblečenia pre ženy, deti a je tu dosť veci aj pre mužov. Ceny oproti iným second handom v meste sú symbolické. Najčastejšie 100-200 dinárov. Pravidelne sú vyložené aj časti ľudového kroja. Lacno sa tu dá kúpiť aj obuv. Časť tovaru organizátorky balia aj pre potreby Červeného kríža. Záujem návštevníkov je o trochu menší, než bolo očakávané, z časti preto, že je zima a že sa starší občania obávajú nákazy vírusom. Zozbierané peniaze sa využijú na humanitárne účely aj na potreby evanjelickej cirkvi. Som aj nakupujúca. Lebo je to humanitárny bazar. Som tu pri tom, že pomáhame s ostatnými spolusestrami vo viere. Vykladáme odev. Pomáhame každý deň po dve. Sme ako dežurní pri tomto bazáre. Ako sa cítim? No tak výborne, lebo viem, že niekomu pomohnem. Kúpim, keď prídem, ja vždy kúpim. Aspoň vec dve. A čo hovoríte na ceny? Ceny sa, tak poveda, zdarma. Čo sa mňa týka, lepšie, lacnejšie je ako v second handách týchto, keď ide
po centre, čo je to, je to 2-3, aj tu som bol vidieť. Medzi tým maj, oni sa majú tieto veci, ktoré sa dosť drahšie ako tut. Povedzme, tá rolka 400 dinárov som platil a tu je 100. Žiaci hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič z Rumy z pobočky oddelenia Stará Pazova včera večer predviedli polročný koncert v predsále divadla v Starej Pazove, na ktorom preukázali závideniahodnú úroveň talentu. Na koncerte asi v 20 bodoch programu vystúpilo spolu 15 žiakov. Z hudobných nástrojov sa tu počuli klavír, flauta, harmonika a husle. V repertoári boli aj populárne melódie, aj klasická či komorná hudba a tiež pop. Učiteľka huslí Anna Zoričová vyjadrila spokojnosť s prácou detí a verí, že aj v druhom pol roku všetci zvládnu naplánované povinnosti. V piatok 17. decembra o 19. hodine v Central bare v Starej Pazove sa organizuje humanitárna dražba autenticky podpísaných dresov mnohých známych športovcov, ktorí sa radi zapojili do akcie, aby sa pomohlo zozbierať finančné prostriedky na liečenie 7-ročnej staropazovčanky Teodory Radojkovičovej. Pozvaní sú všetci ľudia s humánnym cítením a milovníci športu, aby prišli v piatok večer do Central baru a svojim malým dielom pomohli. Rovnako zajtra o 19. hodine sa v divadelnej sále v Starej Pazove bude konať výročný koncert kultúrno-umeleckého spolku Branko Radičevič. Vstupné je 250 dinárov. Z elektrodistribúcie oznamujú, že v piatok od 10. do 14. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Novej Pazove v uliciach Cára Dušana od čísla 63 po ulicu Nikolu Teslu a Cára Dušana od čísla 4 po ulicu Miloša Obiliča. Piatok bude polooblačno až oblačno a meteorológovia opäť aj na koniec pracovného týždňa predpovedajú aj možný dážď. Cez víkend už aj slnečné intervaly. Zajtra teploty nízke od 0 do 4 stupňov a vietor mierny prevažne zafúka zo západu. A posledná informácia, tá sa bude týkať oslávencov. Dnes majú meniny Albína a Bela, zajtra Kornélia, Korina. Všetko najlepšie a to už je záver. Príjemný zvyšok dňa.